Nazdar gamery! Práve na Steame prebieha City Builder and Colony Sim Fest a je to stále dobrá príležitosť doplniť Steam knižnicu o pár super herných klenotov. Sám som si vybral dve super hry. Prvou je Cities Skyline. Kto by nepoznal tento absolútny klenot city buildingu, ktorý v tomto roku oslavuje 10. výročie. Myslím, že ho ani vôbec netreba bližšie predstavovať, je to ozaj ten jeden fenomenálny city builder, ktorý si hráči veľmi obľúbili. V starých časoch, keď to vyšlo, som tento klenot hral u kamoša na PC, pretože som ešte nemal svoj. Priznám sa, že som na tento klenot potom zanevrel a dlhé roky si ho vôbec nevšímal až doteraz, keď sa naše pohľady stretli na City Building a Colony Sim Fest Sale. Povedal som si, prečo nie? Vrátim konečne Skylineu, čo mu dlhujem. Ak vám tento masterpiece v knižnici na Steame chýba, v rámci sale ho môžete mať za 2,79. Áno. Počuli ste fajn. 2,79. Mohli by ste namietať. Ale Leši, veď tu už je aj dvojka. Stopnem vás hneď tu. Dvojka má ešte svoje muchy a kým ich vyladia, užijem si old school jazdu s jednotkou a popustím fantáziu svojmu architektonicko-stavebnému plánovaciemu ja. Po vložení tohto city buildera do svojho košíka na Steame som si roloval ďalej ponuku a vravel si. Fajn. Niečo z nášho reálneho sveta by sme mali a chcelo by to ešte niečo, viete, niečo fantázii, menej realistické, na vyváženie misky váh. Ideálneho kandidáta som našiel v podobe hry Gord. A po pozretí videa mi mierne podskočilo gamerské srdce. To je ono. Gord je dobrodružná, príbehová stratégia pre jedného hráča. Hra kombinuje prvky roleplayingu, real-time stratégie a city buildingu s dôrazom na tzv. Colony management, pretože osobné príbehy a blaho každého obyvateľa rozhodujú o osude celého vášho kmeňa. V rámci príbehu je Gord vsadená do temného fantasy sveta, v ktorom už roky vládne temnota. Juh kontinentu, tzv. Kalantia, bol dobitý cudzím kráľom dobyvateľom a domáce kmene sa museli podrobiť jeho nadvláde. Hráč sa zhostí roli starejšieho kmeňa úsvitu s menom Bogdana, ktorého kráľ poveril v severnej časti kontinentu v temnej Lysantii založiť Gord, teda opevnenú osadu. Hráč sa tak ocitá v blízkosti temného, neprebádaného lesa, kde musí vybudovať a spravovať osadu svojho kmeňa a to všetko pod neustálou hrozbou útoku príšer, inšpirovaných slovanskou mytológiou. Pri budovaní osady majú hráči k dispozícii veľmi obmedzený priestor, čo núti hráča robiť ťažké rozhodnutia, ktorú budovu postaviť a získať tak z nej príslušný strategický potenciál a ktorej sa naopak navždy vzdať. Obyvatelia osady majú 3 základné merače: zdravie, príčetnosť a vieru. Dedinčania zomrú, ak im v boji dojde zdravie. Strata príčetnosti z rozostrašných podmienok môže spôsobiť, že obyvatelia osady môžu robiť zlé rozhodnutia, či dokonca priamo zošalejú. Kúzla, ktoré hráčovi majú pomáhať v boji proti temným stvoreniam, sa stanú nedostupnými, ak viera obyvateľov osady klesne príliš nízko. Znie to až veľmi brutálne? Nož, mňa to celkom oslovilo a tak som neváhal a k svojmu píku City Skyline som pridal aj jeho temnejšieho a náročnejšieho fantasy bratranca, ktorého môžete mať už za 6,99. A čo vy? Ktorý sale klenot si vyberiete vy? City Builder and Colony Sim Fest končí 31. marca. Tak šup šup.